čaká v pravom oblúku pri ustaňovacích priestoroch. Po vynulovaní countdownu je v pohybe. Zatiaľ trošičku zaostávajú Next Goodwin a Just Dreaming. Takisto Henrik Westerbo. Ale je to v poriadku už pred protilahou rovinkou. Kto sa blíži k méte. V tejto chvíli bolo štartované dnešné tretie dostihy cena obce Bravanti, cena 1640 metrov, 25 000 korún, kto pôjde dopredu. Miestna debutantka Dafna, ktorá mala skvelú bilanciu na Ukrajine, dosiahla tam prakticky s jednou výnimkou iba víťazstva, 15 štartov, 14 prvenstiev a Dafna s Mikolom Wolfom okamžite napálila tempo na druhej priebežnej pozícii od CDRK Barunkami si utriasa sa to na tretej priečke, potom vnútornou stopou napreduje vďaka číslu 1 na Romalie, vedľa nej Kajsa Misi, zvonka Iron Lady OV, ďalej potom favorit Next Goodwin, ďalších 6-7 dĺžok späť Just Dreaming a napokon posledný priebežne v tom Chumli Henrik Westerbo, úplne odpojený v tejto fáze dostihov Andras Gajneder z Magic Woman H, ktorá je už iba na dokončenie. Teraz Ivan Coufal posúva zvonka Iron Lady OV na úroveň vedúcej Dafny pred posledným druhým oblúkom, teda Dafna Iron Lady OV, ktorá sa k nej pridružuje na tretej priebežnej pozícii v závete a zároveň v tej stope napreduje Onžon Kozlov navigovaná od CDRK týchto dostihov Barunkami si za ňou potom Romalie a zvonka s priestorom na posun, ktorý sa aj deje Next Goodwin, takže znova Laurens Rinkes ako podľa kopíráka na začiatku záverečnej rovinky, protilahlej rovinky posúva svojho koňa už do palebnej pozície vpredu, ale stále uniká Dafna s Mikolom Wolfom pre Staj Sochor, ďalšie 3 dĺžky späť v tejto fáze iba svojím tempom, potom rezolutnom nástupe zo strednej fázy dostihov napreduje Iron Lady OV a na jej úroveň už prichádza výhodnejšou vnútornou stopou Next Goodwin ako favorit tohto testu. Ďalšie 4 dĺžky späť, potom Just Dreaming, ktorý tam začal veľmi váhavo, ale teraz pozorovane napreduje stále však predu Dafna s Mikolom Wolfom, ktorá má pred cieľovou rovinkou 7 dĺžkový náskok pred Iron Lady OV na priebežnej tretej pozícii Next Goodwin a na štvrtej Just Dreaming, ale ak Dafna enormne nezoslabí, budú tieto dostihy patriť práve reprezentantke Staje Sochor. Má pred sebou záverečných 200 metrov, Mikola Wolf zatiaľ bez nejakého výraznejšieho pobadania, obzrel sa, kontroloval situáciu, prichádza tam teraz favorit Next Goodwin s Laurensom Rinkesom, ktorý má na dosah hat-trick, ale predu odolá Dafna. Dafna zatrhla hat-trick Laurensovi Rinkesovi. Skončil z Next Goodwin na druhom mieste, na treťom potom Just Dreaming a zvyšok privedený na pásku Romalie. Dafna ukrajinská posila Staje Sochor, tréner a vodič Mikola Wolf. V Kieve počas ostatných 2 sezón 15 štartov, 14 prvenstiev, pri tom jedinom druhom mieste na rozlúčku si vyklusala osoba 15,6, no a českým dráhám sa uviedla naozaj vo veľkom štýle. Gratulujeme!